Už niekoľko rokov získavajú Michalovčania, ktorí dovršili 65 rokov, balíček zliav. Verejnosti je táto aktivita známa pod názvom Senior karty. Tie sa v týchto dňoch vymieňajú za aktuálne platné v roku 2011. Pre viac informácií sme navštívili odbor sociálnych vecí Mestského úradu. Zámerom a myšlienkou Senior kariet bolo umožniť michalovským seniorom nazrieť do kultúrneho či športového života v meste a skvalitniť aj týmto spôsobom svoje jesenné roky. Počet záujemcov o tieto karty sa vyšplhal na úctyhodné číslo. Za ten čas jej záujemcovia alebo počet ich záujemcov narastol až na 1300. K dnešnému dňu evidujeme už toto číslo. Držiteľ karty si môže uplatňovať množstvo výhod. Napríklad na parkoviskách patriacich mestu má parkovanie zdarma, rovnako návštevu Zemplínskeho múzea či hvezdárne. Za využitie plavárne či za návštevu kultúrneho podujatia v meste, označeného možnosťou vstupu so senior kartou, zaplatia 3 centy. Predovšetkým muži využívajú bezplatný vstup na futbalové, hádzanárske, hokejové, basketbalové a tenisové duely. O kartu môže požiadať každý Michalovčan, ktorý splní dve podmienky. Dovršil vek 65 rokov a má trvalý pobyt na území mesta. Ak tieto atribúty spĺňate a senior kartu ešte nevlastníte, to sú základné informácie, ktoré vám pomôžu ju za niekoľko dní nadobudnúť. Záujemca o túto senior kartu, ktorý ide ešte prvýkrát požiadať po dosiahnutí veku 65 rokov, by sa mal dostaviť na Mestský úrad, odbor sociálnych vecí, kancelária dverí číslo 182. Stačí, keď so sebou donesie preukaz totožnosti, vypíšeme si jej údaje a o pár dní si môže prísť po hotovú senior kartu. Platnosť minuloročných senior kariet vypršala k poslednému decembrovému dňu. Niet preto divu, že na oddelení sa v týchto dňoch priam hemží seniormi. Denne ich príde pre karty aj okolo stovky. A výhody spojené s vlastnením karty aj patrične a racionálne využívajú. Teraz sa pozrieme na pekné ženy nahádzanej, dáte kartu, idete tam, futbal. Tak viacej menej na toto a hlavne parkovanie dosť stojí. Ja považujem tie senior karty za jednu vynikajúcu vec. To, či ženy alebo muži v klube môžu navštevovať rôzne kultúrne podujatia, môžu sa stať členmi okresnej knižnice, potom takisto chlapi môžu chodiť na futbalové zápasy, na hokej. No tak navštevujeme aj Zemplínske múzeum, no potom tiež niektoré chodia na plaváreň, je takisto. Ak senior kartu už vlastníte, na úrade je už v týchto dňoch pre vás pripravená nová, aktuálna a platná v tomto roku. Stačí, ak si ju v pracovnej dobe vyzdvihnete na odbore sociálnych vecí Mestského úradu. Nezabudnite si na identifikáciu doniesť občiansky preukaz a starú senior kartu. Pracovníci úradu ju zrecyklujú a vám nebude prekážať v peňaženke. A čo ešte? Hadám čím pevnejšie zdravie, aby ste si výhody karty mohli čo v najväčšej miere a v komforte využiť.